Dobrý deň vám prajem i predvianočný sviatok, bo teraz sa blížia Vianoce a ja vám prajem všetko najlepšie. Teraz máme pre vás výnimočnú akciu. Keď si kúpite tieto dve knižky, tú mašľu máte k tomu gratis. Tu je gratis ku kaletopánkam. Víťo Staviarsky je najlepší spisovateľ. Neveríš? Mám ťa zabiť. Tu je malá ukážka. To ste videli karate jujitsu, ale to len bolo nahraté. OK. A už si kúpujte tote kaletopánky, bo budete mať so mnou problém. Kale Shopping, Čonka Zoro.